Poznáte ten pocit, keď nemáte s peniazmi čo robiť a robíte každý deň to isté, ste proste v Matrixe, proste nemáte úniku, neviete, ako sa z toho dostať, ale ja vám dneska s týmto pomôžem. Keďže dneska sa vám stretol s ďalšími 2 miliardármi, ktorí každý pochádza z iného kúta sveta, hej, keďže Zem není ani plocha, ani gulatá, ale je to kosoštvorec. Dneska to ideme pozrieť nejaké autá, hej, do mesta, nejaké, ja neviem, nejaké prdele, to je nejaký žalponíc, sa to volá, myslím. Máme sa si pozrieť nejaké autá, máme si nejaké vyzdvihnúť, ktoré sa nám budú ľúbiť. Uvidíme, ako to dopadne, dúfam, že vyberáme nejaké poriadne nakladačky, takže idete s nami, je mi ľúto. Momentálne je 5:24, už asi 25 a toto bude ešte dlhá cesta, takže menší update, okolo 6:00 má pre mňa prísť súkromné auto, máme ísť vyzdvihnúť a pôjdeme na môj súkromný vlak do Topolčian. Totižto nejaké hromadné dopravy sú mi úplne urytí, hej, no to je pre vás, Betty, hej. Ja už som tu a vy ste len, vy nie ste aj na obrazovke, ešte je taká škoda. Ukáž mi to. Kam? Dívaj sa to dáš dole, hej. Vieš? To je stroj. Kamo. Máš Adama, chápeš? A máš Adama, super. Kamo, 6 ráno a my robíme toto. No, však čo budeš? Však čo? A ideme. Takto a budem robiť ty kolesa, chápeš? Takže začiatok našej adventúry začal veľmi zaujímavo. 5:50 ráno a 12-ročný chlapec, alebo koľko mohol mať, si od nás na stanici pýtal cíčko. Škoda, to nám natočené, no. Dobre chlapci, tu máme náš osobný vlak. Tak. Momentálne sú tam už s 3 miliardármi. Ešte má prísť 4., takže 4 miliardári. Ideme pekne si pre auto, môžeme si proste vybrať, môžeme si odísť, ale my si ho necháme odniesť helikopterou, dobre? Lebo proste máme vlaky, tak nech to využívame. Tak, zapotil. normálne, kamože pilot lietadla, ale hovorí, ne, predsa. Nevie to čo, zapotil akože. Momentálne sme kde? V Chironano? Chiropraktikanos. Chinorano. No, takže sme tu a idem prestup potom na náš ďalší súkromný vlak. Môžeš to keďže natočiť ako to tu pekné. momentálne sme v takej chudšej oblasti. Momentálne tu máme 2 bezdomovcov. Prišli ma navštíviť, teraz asi okradnúť, ale tak to už neviem, to uvidíme neskôr. No ne, tam týpek nás naháňa. Celé nech si to užije. Tak to budem, tak. Týpek nás naháňa. Kamo, ja to budem nahádať celé, lebo nás niekto príde povodať, tak necháme aspoň jedno. Preto bude podľa mňa najlepšie, čo v Chinoranoch môžeš robiť, je, že chodiť furt. V Chironanoch je dobre odísť, kam ale však to sa rozpadnú tie dvere. Ty nechceš ísť dobrovoľne. Kamo, to sa rozpadne. Môžeme tam ísť vôbec do toho? Ide za nami znova? Zápas Kámo, lekyť. čum jak ide. Mi volá kam. Dúfam, že to bude Tung Sahur. Kam. Ideme pokračovať na našej ceste. Prišiel pre nás osobný vlak. Dúfam, že nás nikto nerozobere po ceste. Takže uvidíme sa ďalej po ceste. Hneď po vystúpení z vlaku sme sa trocha stratili, no však nevadí. Tu je krása Topolčian. Aké sú vaše pocity zatiaľ? Kamo, akože crazy. To je ako? Trenčín. Jak Trenčín. Trenčín z Dubnicu. Kámo. Opa. A čo teraz? Ja neviem, máme 1,5 hodiny na to, aby sme sa dostali do Oponic. Môžeme trošku pobudnúť zatiaľ, poblúdiť, akože. To musí byť, kamo. Mám pocit, že sme išli úplne niekde inde, než sme mali ísť, kamo. Kto točí koho, kamo? Kto koho? Kamo, nás tak roztrasený záber som v živote nespravil asi.
estetický záber autobusu, vieš, to je sexy. Topolčany som si úprimne užil viac než Topolčany a to preto, pretože sme rozbili automat a našli sme aj školu. Ideme do školy, ideme robiť urbexy, tu nám vraj straší, sme počuli. A zdravíme ľudí z tejto školy, neviem, čo, proste je to pri nástupišti. Tak sme proste v tom Tak sme proste v Topolčanoch na nejakej škole. Môžeme si tu ísť zahrať futbal, no keby vieme, zoberieme loptu. aby sme sa tu dokopali, no na betón. Kde nechápem, prečo neboli žiadne deti, akože. A dozvedel som sa, že v Topolčanách nikto nežije, že tam majú dve autoškoly vedľa seba, že tam majú úplne krivé nástupištia, že tam majú viac kolají pre vlaky, než v Topolčanoch býva ľudí a že najlepšie, čo viete v Topolčanoch urobiť, je odísť. No, ja si ešte raz hovorím. My si niekoho reálne obťažujeme s týmto. Ako ja si myslím, že Topolčany, že sú akože celkom pekné mesto. Topolčany sú celkom wild zatiaľ, nie? Hej no. Neviem kam. Toto vyzerá úplne luxusne, potom ten kúška. Koľko však 20 rokov mi to ešte také strhne, nie? Ja vidím, že už sa to tam zasekne, akože a tak bude nervočí na to, akože. Ja mám dosť. Prebieha spracovanie platby. Čakajte, prosím. Čakám. Je horná bageta, no. Platba prebieha. Horná bageta. Sa pripravuje. Aha. Yes! Mám to natočené. Kámo, momentálne sme zasekli automat v Topolčanoch, lebo momentálne padla táto bageta, nie? A padla ešte predtým, než táto bageta. Táto bageta je teraz pod tým výťahom. Pod tým výťahom je teraz momentálne tá bageta a nie je otvoriť táto vec, lebo je to zaseknuté, lebo to není úplne dole. Ale na bagete. Takže ani jedna bageta vlastne z týchto dvoch nebude môcť byť klejnutá. Po hodine jazdou našou osobnou limuzínou sme konečne na mieste. A hen ten modrý Volkswagen je len taký. Tam je 4. miliardár, chlapci. Teraz sa stratil, tam je. Takže 4. miliardár prišiel, už sme všetci. Ty si z tretieho kúta sveta. 4. My sme- miliardár? Áno. Je aj dobré. Dneska sme sem prišli preto, aby sme si vybrali jedno auto, ktoré si môžeme proste pick-upnúť. Ostatné sme prišli nafotiť len preto, aby sme mohli predať pre biznis, chápeš? Hej, ideme to kradnúť. Áno. Kámo, mne sa ľúbi, že vy ste tu kámo úplne namastrovaní, úplne technika a potom som tu ja kámo. Dobre, ne? Troška zavádzame. Ale to červené, to je moje. Nice. Atmosféra v celku hlučná. Keďže tam celý čas štekali obrovské basové repráky z aut, ktoré boli dokonca dva vedľa seba a plus sa navzájom prekrikovali dvoma inými pesničkami alebo zvukmi. Takže to bolo také všelijaké. Jak ľudí, tak aj aut bolo veľa. Delilo sa to tam na také menšie zóny pri hoteli, kde bola celá tá akcia. Boli modernejšie, novšie, zaujímavejšie autá. Teda aspoň ja by som povedal. Dole už boli staršie autá, ako napríklad toto. Boli tam skôr také kolektorské autá. Proste veľmi zaujímavý a široký výber pre fotografov. Ja idem tu. Skopnem ťa aspoň. Nice. Nemusíš. Ale kámo, tie autá sú úplne ako, že no. Dobre chlapci, máte už vybraté nejaké autá, ktoré by ste si vybrali? Nemám, že Všetky. lebo tento sa mi nevie uhnúť. Jaj, dobre, však povedz, ne? Čo chceš urobiť? Idem sa takzvané strapiť pre internetom.
Ideš točiť, hej? Come on, toto kára. Dobre, teraz točím. To je setup. GoPročka v ústach. Tak. Neviem, kto toto napísal do scenára, aby som toto spravil. Však ty, drž hubu. Kámo, je tu 3000 aut, more, vyber si, kámo. Aký je ten problém si vybrať? To vyzerá jak dobre. Dobre. Názor? Dobrý. Ale akože názor možno dobrý, ale kamo fakt, že kríže, lopatky, rameno, druhé rameno, štvrté rameno, nohy mi odchádzajú. Aha. Ale autá sú dobré. Autá sú výborné. Nie. Vymýšľam si. Dobre. Ale nie, geniálne kamo, tak paráda. Neskôršie sa dokonca začalo aj tancovať a po ňom sme mali možnosť si prihnúť autá, z ktorých všetok ten zvuk vychádzal, pozrieť zblízka. Najhoršie bolo už myslím to, že to auto tam nechali potom v strede po tej akcii a ono tam extrémne hulákalo a som bol že mega rád, že moja kamera vôbec niečo z toho zvuku zachytila iné ako ten zvuk, ktorý bol extrémne silný, že až toho celá podlaha v okolí 100 metrov vibrovala. Autička fajné, chrbát v prdeli, fotky ti potom poviem a toto bol trip do Oponic. Či? Jo, ok, ešte sme sa rozhodli ísť dobrovoľne do Leopoldova, kde nás takmer dobodali, ale toto je rovná druhé video, keďže je to moc dlhé, takže vyjde part 2. Mier.